Ak platíte copywritera za takéto texty, hádžete peniaze do koša. Toto bol môj prvý draft newslettera pre e-shop s náradím. Mal som kreatívny blog a vypadol zo mňa len tento slabý podpriemerný text. Áno, rôzni akože copywriteri by vám ho bez hanby vyfakturovali. Ale ja som ho nechal odležať, vrátil som sa k nemu na druhý deň a hneď som uvidel chyby. Vidíte? V predmete chýba najdôležitejší predajný argument, nekomunikujeme hodnotu pre zákazníka a kvôli prázdnym a opakujúcim sa frázam to celé pôsobí ako bezduchý zhluk slov. Takto sa to robiť nemá. Poďte sa pozrieť, ako som text prerobil tak, aby každé jedno slovo plnilo svoj účel a doručilo výsledky. Ukážem vám rozdiel medzi akože copywritingom a skutočným copywritingom. Predmet začínam našim najsilnejším predajným argumentom 63% zľavou. Aby sa neorezal na mobile, musím ho skrátiť na 50 znakov. Kvôli tomu potrebujem vymeniť slovo produkty, takže využívam Gemini na bleskový brainstorming a problém je vyriešený. Pre headery hneď bažem duplicity, namiesto nich pridávam urgenciu a široký výber ako predajný argument a na konci nesmie chýbať výzva k akcii. Titulok v hero sekcii nemením, keďže obsahuje hlavný predajný argument a je za mňa OK. V prvej vete sa mi však opakujú zľavy, takže ich vyhadzujem a emoji presúvam na koniec slov, aby nerozbíjali flow textu. Prázdnu frázu prinášame vám nahradzam širokým výberom a kvalitou, čo sú ďalšie predajné argumenty. Na konci vety ešte zdôrazňujem hodnotu pre zákazníka, že teraz nakúpi za zlomok ceny. Do ďalšej vety pridávam výzvu k akcii a vyčísľujem úsporu pre zákazníka, nech hneď vidí, koľko ušetrí. V poslednej vete potom opäť využívam princíp vzácnosti, aby som ho postrčil k nákupu hneď teraz. V produktovej sekcii mením nemastný neslaný titulok, prispôsobujem text zimnej tematike a pridávam poslednú urgenciu založenú na princípe vzácnosti. Generické texty v tlačidlách mením tak, aby okrem výzvy k akcii obsahovali aj predajný argument. Tým zvyšujem mieru preklikov, aby e-shop získal z newslettera čo najviac nákupov. V poslednej časti newslettera upravujem titulok a tlačidlo tak, aby bolo jasné, že ide o rýchly návod. Snažím sa zbaviť čitateľov obavy, že zabijú pol hodinu čítaním zložitých článkov. Opäť mi ide o to, aby som čo najviac zvýšil mieru preklikov do e-shopu. Takže hotovo. Poďme sa pozrieť na výsledok. Hore vidíte pôvodný text, aký vám odozdá každý lacný copywriter. Slova v ňom iba vyplňajú priestor, ale dolu využívam predajné techniky a každé slovo má svoj jasný účel. Priniesť vám čo najviac objednávok. Nevyhadzujte peniaze za normostrany plné vaty, vyberte si copywritera, ktorý nad textom premýšľa a prináša skutočné výsledky. Kontakt na mňa nájdete hore v popise profilu.